Evanjelickom cirkevnom zbore sa v posledných rokoch zaužívala tradícia stretnutí bývalých konfirmandov. Nebolo tomu inak ani tohto roku, keď sa v kostole v Liptovskej Porúbke stretli dnes už pamätníci z konfirmačných ročníkov 1936, 1946 a 1956. Prečo takéto stretnutie? Aký má význam pre vás a pre celý cirkevný zbor? Každé stretnutie, zvlášť po dlhšom čase, je milé, dojímavé a zanecháva pekné spomienky v našich srdciach. Porozprávať sa, zaspomínať si, objať sa. To nás vie veľmi potešiť aj obohatiť. No dnes nie je o obyčajné stretnutie. Dôvodom toho dnešného je vaša konfirmácia, potvrdenie krstnej zmluvy, vyznanie viery trojediného Boha a sľub vernosti, ktorý ste dali Bohu tu v rodnej obci a v kolíske vášho duchovného života. V tomto milom a krásnom porúbskom kostole, kde ste boli pokrstení a pred polstoročím a viac ročím vyznávajúci vieru v trojediného Pána Boha, Otca, Syna i Ducha Svätého. Vy, ktorí ste prišli a neodmietli ste stretnutie, spomínate si na to, ako ste stáli pred oltárom, chlapci či dievčatá, a pred vašimi duchovnými pastiermi ste sľubovali a vyznávali, že chcete v živote ďalej prijímať a poznávať Božiu lásku v Ježišovi Kristovi. S pomocou Ducha Svätého čeliť všetkému zlu a hriešnemu a tak ísť životom ako veriaci ľudia. Keď jeseň vkročí do prírody, farebné rúcho zazieta, ľudský život, ten má tiež nový a každá svoje. Dovolte mi, aby som vás pozdravila, popriala všetko dobré v živote, hlavne veľa zdravia, Božieho požehnania, aby vás Pán Boh sprevádzal po celý váš život. Ľutujete kajúcne a úprimne, že si sa srdcom aj myslení, slovami aj skutkami hriechu dopustili a pri pánovi rozhnevali, že ľutujete. A mocom zverom mi od Boha skrze cirkev udelujem vám kajúcim hriešným ľuďom Božie odpustenie hriechov a robím tak v mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého.